Piatok 23. novembra sa na zdravotníckej škole v Dolnom Kubíne konal už 7. ročník celoškolskej súťaže Talent strednej zdravotníckej školy, ktorá je prehliadkou talentovaných a tvorivých študentov. Súťažilo sa v kategóriách ako spev, tanec, hra na hudobný nástroj, recitácia, umelecká fotografia, maľba, dramatická a filmová tvorba, šport a ručné práce. Absolutným víťazom talentu sa stala Zlatica Kubicová z 1. A. Podľa slov riaditeľa školy Alojza Šutého, mladí zdravotníci dokázali, že ich veľké srdce, s ktorým budú profesionálne pristupovať k svojim pacientom, patrí aj umeniu. Riaditeľ ďalej ocenil študentov, ktorí boli úspešní v celoškolských súťažiach alebo v reprezentácii školy. Odmenila a vyzdvihol aj študentku Natáliu Smolkovú z 3. B, ktorá bola ocenená ministerkou školstva za výborné študijné výsledky, nezištnú pomoc, opateru a skvalitňovanie života chorým ľuďom. Stredná odborná škola Politechnická v Kňažej otvorila aj tento rok svoje brány pre záujemcov o štúdium. Počas dní otvorených dverí si pre nich pripravila aktuálne informácie o možnostiach štúdia a tiež o výhodách, ktoré žiakom počas štúdia poskytujú firemní partneri školy v rámci duálneho aj školského systému vzdelávania. Záujemcovia si tiež pozreli učebne a dielne školy i priestory partnerských zamestnávateľských firiem. Pripravili sme pre nich rôznorodý program. V prvej časti prešli budovu školy, kde sa zoznámili aj s teoretickým učovaním, aj praktickým učovaním. Pripravili sme im prepestrenie aj také súťaže, takže dali sme im do rúk aj šrobováky, aj skrutky, aj rôzne nástroje. Učili sme ich na počítačoch vytvárať nejaké súčiastky alebo nejaké programy. Žiakom sa to veľmi páčilo, boli aktívni, musím ich pochváliť. No a chceli sme ich zároveň aj trošku pritiahnuť k tým odborom, aby aj vyskúšali naozaj tú technickú zručnosť, ktorú je u nás potrebné mať, keď sa chcú hlásiť na technickú školu našu. Na dni otvorených dverí sa prezentovali aj zástupcovia partnerských firiem v duálnom vzdelávaní. Tí predstavili záujemcom svoju ponuku, vďaka ktorej môžu žiaci popri štúdiu praxovať a zarábať. Ten počet duálnych firiem sa rozširuje. Pôvodne sme začínali najskôr s jednou, potom dvoma firmami. V súčasnosti ich už je 9 a neustále sa ešte hlásia. Počas dvoch dní navštívilo strednú odbornú školu v Kňažej viac ako 200 záujemcov o štúdium. Budova Čaplovičovej knižnice v Dolnom Kubíne bola v stredu 28. novembra dejiskom konferencie k 150. výročiu založenia Oravského múzea. Prítomným bola hneď v úvode predstavená súčasnosť múzea, jeho projektová činnosť a obnovené expozície. Nasledovala prednáška na tému Oravské múzeum v písomnostiach štátneho archívu v Žiline. Program konferencie pokračoval informáciami o komplexnej obnove Turzovho paláca a fary na Oravskom hrade. Prednášajúci prítomných previedli aj stručným prierezom reštaurovaných predmetov z muzeálnych zbierok. Záver konferencie už patril akvizičným aktivitám Oravského múzea v súčasnosti a moderovanej diskusii.